štartujeme. Čo posledné pokyny pred odštartovaním súťaže. No ja myslím, že poďme na to, lebo už vyzeráte taký hladný, takže pripraviť sa, pozor, štart! Idete na to, poriadni jedáci sa zakúsili do súťažného kúsku našej štrúdle. Michal, poďme, Mišo! Samozrejme, asistentky. Asistentky na víťaza. Ešte raz veľký potlesk pre tohto najväčšieho jedáka, ktorý dokázal štrúdlu zjesť naozaj za pár sekúnd a samozrejme za vašej obrovskej podpory. Pokojne si vychutnajte ešte ten svoj kúsok, dajte to, ukážte, že na to máte. Takže ešte stále podpora patrí ďalším z vás, ktorí sa rozhodli doraziť tú štrúdlu, pretože určite bola chutná. Bola chutná? Áno. Výborne, štrúdla až na nose, ale podstate je, že chutila a že sme to zvládli. Ale zo štrúdlou bojuje ešte Peťko, takže ja myslím, že Peťa treba rozhodne podporiť. Pozrite sa, ako sa do nej pustil. Najmladší jedák. A takto hrdinský to zvláda. Peťo, nedaj sa, Peťo! Prekonaj otca, Peťko, daj sa do toho! Nemusíš samozrejme na silu, pokojne si to vezmi so sebou a doješ si to v pokoji niekde pri stole, aby ti náhodou nebolo zle, alebo ťa nebolo brucho dnes v noci, pretože to by sme naozaj nechceli. Ďakujeme všetkým, ktorí ste sa zúčastnili dnešnej súťaže v jedení štrúdle na rýchlosť a samozrejme zároveň blahoželáme aj víťazovi a odmenujeme ho niečím tekutým, či môže tú štrúdlu potom neskôr aj zapiť, takže ešte raz blahoželáme.